Máme víťazov. Najviac vašich lajkov získala fotografia mačky Olivie Veroniky Fričovej, a to 73. Na druhom mieste bola mačička Bambína Ivany Sáblikovej s počtom lajkov 46. Na treťom mieste sa umiestnil kocúrik Harry Diany Juhás s počtom lajkov 35. Keďže počet ďalších lajkov za tretím miestom bol tesný, rozhodli sme sa odmeniť knihou ešte ďalších dvoch. Preto na štvrtom mieste sa umiestnila fotografia kocúrika Karola Lenky Tatarkovej s počtom hlasov 33 a 5. miesto patrí mačičke Miňke Dušana Ďuranu s počtom lajkov 31. Všetkým gratulujeme. Napíšte nám prosím do správy vašu adresu, aby sme vám mohli knihu Mačacia domová pokladnica odoslať. Všetky mačičky, ktorých fotografie ste zadali, sú krásne. Keďže bohužiaľ nemôžeme knihu poslať všetkým, ak vás zaujala, ponúkame možnosť výhodne si ju objednať, pretože do konca októbra je pre fanúšikov Mačacieho spektra na všetky naše knihy poštovné zdarma. Stačí do poznámky napísať Mačacie spektrum. Navyše kúpom našich kníh určitou sumou podporíte mačičky, ktoré to potrebujú. Želáme vám veľa krásnych spoločných chvíľ s vašimi miláčikmi. Naše knihy sa dajú objednať tu na stránke Mačacie spektrum alebo napíšte do správy na Facebooku. Dovidenia.